že by na Slovensku otvorila exkluzívny sekáč. Moja kolegyňa Alexandra Orviská si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. A tak začína od seba. Moderátorka Alexandra Orviská rozmýšľa v domácnosti veľmi ekologicky. Ja často triedim odpad, teda som taký ten triedič odpadu a veľmi taký pozorný. A to, že je pozorná, som videl na vlastné oči. Robí napríklad to, že... Musí sa fľaška odštuplovať a tak hodiť do triedeného odpadu na plasty. Keď bola malá, triedenie odpadu nebola samozrejmosť. Myslím, že to ešte nebol taký trend. Ešte sme nevedeli, že aký dopad to má na planetu. Ale napríklad môj otec veľmi často príde, alebo veľmi často prišiel a upozorňoval ma, čo kam patrí a že musím triediť odpad. A ako rodič vychováva svoju dcéru, ako šetriť našu planetu? Moja dcéra je absolútny textilný maniak na staré veci a to sa zase ja učím od nej. Ona šije staré šaty a urobí z toho niečo nové. Som na ňu veľmi pyšná, že na to prišla sama. Že ju k tomu nikto neviedol, je ona veľmi tak umelecky zdatná. A jediné, čo ona miluje, sú sekáče, takže ja ju ani do nejakého obchodného domu veľmi nedostanem. A že by na Slovensku otvorila nový exkluzívny sekáč? Ja som nad tým veľmi uvažovala, ale myslím si, že to je ešte taká dlhá cesta pred nami. A my budeme držať palce, nech to jedného dňa vyjde. Tomáš Puskaler, Televízia JOJ. To je na dnes všetko. Tešíme sa na vás aj...